toto som o Finxovi naozaj nevedela. Ak ťa zaujíma, čo to je, tak určite dopozeraj toto video až do konca, no ja už to nebudem zdržovať a poďme rovno na to. Ešte pred začiatkom videa by som ťa chcel poprosiť, aby si dal like a odber, pretože sa blížime k 300 odberateľom a ja dúfam, že to čoskoro dáme. A verím vám, že to dáme, takže prosím, dajte odber. OK, ľudia, musíme zabiť túto šelinu, len bacha na ňu. Dobre, idem radšej na túto Dynamajka, ktorý do nás hádže tie svoje lopty. Len musím byť opatrný, pretože má 4 powery a 3 a ja Finx sa neviem moc dobre hrať. Akože, ale môžem ho tu dať, keď poviem tuto bližšie. Bacha na tú šelinu. Prosím, ešte jedna strela. Yes, mám ju pekne, len preto Nitou sa idem schovať do kriku. OK, ja teraz tu Nitu zabijem pekne. A teraz si tu hodím našu ultinu, o ktorej viem, že len spomalí ich strely. Tak si to poďme dať, vyskúšame si to. Ty, to čo robí tá ultina? Však ona to strelu úplne zrýchlila. Ty vole, však to čo robí tá ultina? Počkaj, ty myslíš akože povedať, keď na Finxovi použijeme jeho ultinu, tak nie, že to spomalí len toho superového strely, ale ono to aj naše zrýchli. Tak ty vole, bráško, toto je niečo úplne iné. OK, no poďme zabiť tohto Dynamajka. Len bacha, lebo sú dvaja, bacha, El Primo nejaký, jež nás skáče preč, ale na moju ultinu nemá. Ja ho takto pekne dám dole a yes, pekne sme to dali. A teraz môžeme dať týchto posledných dvoch Dynamajkov, inak nezdá sa, že to je strašne veľa Dynamajkov, v tejto hre ich bolo aspoň 5 alebo 6. No dobre, dáme tohto posledného, čo má len 4 powery, to by sme mohli dať, hej. Len bacha, ja neznašam, keď sa tam nejak skrýva za nejakú stenu, hej, to je tak hrozné ho potom zabiť. Jej bacha, on tam má ultinu, nie. Musím ísť do kriku, hej, tuto musím ísť do kriku, to nás potom nezabije. OK, a keď som tuto v kriku, tak poďme nižšie, ja tam ho nájdem. A poďme ho tu nájsť. Akože podľa mňa, keď tu bude, tak ja ho nájdem a yes, pekne teraz ho zabijem a krásne prvé miesto. No ok, ale toto som o Finxovi naozaj nevedel, že je taký dobrý a že ho tá ultina úplne spomalí, akože ich strelí, ale zároveň aj jeho zrýchli, to som 150 kreditov na sklíka, no to som o Finxovi naozaj nevedel. A napíš mi do komentárov, či to ty vedel, alebo ak aj nevedel, no proste napíš mi to tam a napíš mi do komentárov, čo by si chcel vidieť na budúce, ja to rád natočím a rád si to prečítam všetko, no a čau.